Česká televízia Nova predstavila pri príležitosti 30. narodenín rebranding vizuálnej identity. Jeho cieľom je zvýšenie rozpoznateľnosti značky a podpora brandu mimo obrazovky. Na tvorbe nového prevedenia pracovala newyorská agentúra Loyal Casper, ktorá stojí za mnohými známymi dizajnami. Pôvodnú špirálu loga vystriedala nekonečná slúčka. Vyjadruje nekončiacu komunikáciu medzi televíziou a divákom. Vnútorný kruh slúčky vložený do väčšieho kruhu zobrazuje zameranie na diváka. Nové logo sa vracia k prvotnému zobrazeniu značky, ale aj k hodnotovým koreňom televízie. Znázorňuje taktiež posun a transformáciu. V centre všetkého je divák. Nova sa ho snaží pochopiť a inšpirovať sa jeho životnými situáciami. Svoje programy tvorí tak, aby naopak inšpirovali divákov, čím vytvára nekonečnú slúčku. Daj nám vedieť, čo si myslíš o novom logu ty a sleduj nás pre viac podobného obsahu. Sme Visual Space, tvoj kreatívny partner.